Ahojte, vítam vás pri ďalšej lekcii hry na bicie nástroje. V tejto lekcii si ukážeme, ako správne sedieť za biciemi, konkrétne za jedným z najhlavnejších nástrojov, ktorým je malý bubon. Že zdvihneme ruky aj s palečkami do prirodzenej hracej pozície a nemali by sa nám teda tie palečky stretnúť s ráfikom. Čiže nemal by byť príliš vysoko, a nemal by byť ani príliš nízko, keďže už v neskôrších lekciách budeme hrať na celú súpravu. A keď zdvihneme pety hore, teda zdvihneme vlastne celá stehna trošku vyššie, tak nemali by sme si udierať palečkami ani rukami do stehny. Čiže tak.